Ahojte, dneska by som u mňa doma rada privítala moju dlhoročnú kamošku a lektorku Miriam Kadakovú, u ktorej som sama absolvovala kurz. A rada by som sa jej opýtala na pár otázok ohľadne správnej modelácie nechtov, po prípade manikúre. Často čítam fóra a teda otázky dievčat, kde riešia problémy práve tohto charakteru. Ahoj Miri. Ďakujem veľmi pekne, Veronika, za pozvanie. Je mi veľkým potešením. Tak poďme teda do toho, kočky. Čo vás trápi? A taká prvá otázka by bola, ako spraviť správne nechty alebo pekné nechty, aby boli tip-top? Presne tak. Jasné, úplne tomu rozumiem. Samozrejme, že každá manikérka chce mať svoje nechtiky tip-top. Takže u mňa úplný základ je aj pri mojich školeniach, vždy hovorím dievčatám, čas. Čas venovaný klientke. To je veľmi dôležité, pretože teraz je uponáhľaná doba a veľmi veľa aj tých klientiek sa ponáhľa, takže treba im vysvetliť, že aj ona potrebuje ten čas pri tej úprave a aby teda boli tip-top tie nechtiky. Takže čas na prvom mieste. Super. Ďalšia taká otázka, s ktorou sa často stretávam je, alebo teda problém sú odchlyby. Áno, určite áno. Stretávam sa ja s takými otázkami a takisto to vidím aj na sociálnych sieťach, na Facebooku, že dievčatá to tam na tých fórach dosť ich trápi, odchlyby. Prečo sú tie nechtiky napríklad 2 dní pekné a potom príde ten problém, že teda už to nie je také, ako by sme chceli? Je pravda, že ten čas je veľmi dôležitý pre nás, tak jak som povedala hneď na začiatku, a práve tie odchlyby môžu byť práve vzniknuté práve buď tým, že je veľmi rýchlo spravená tá práca, druhé môže byť úprava nechtového okolia, vedieť správne zvoliť materiál, vedieť napríklad správnu techniku modelovania. Dievčatá napríklad na školeniach krásne, precízne robia, nanášajú ten materiál, potom po roku, po dvoch to tam nejako len tak dajú, alebo ich nikto naháňa, alebo ich už za dverami čaká ďalšia klientka, alebo v ich čakárni. Takže toto je veľmi dôležité, že nezabúdať na ten čas, na tú precíznosť, lebo to je veľmi dôležité. Určite. Takže teda aj tie odchlypy k tomu sú, že je tam toho veľmi veľa. Ja si myslím, že toto bude veľmi vďačná téma do našich rozhovorov, do našich podcastov, pretože tamto môžeme všetko pekne rozvinúť, práve tieto odchlypy. Takže to je práve to. Dievčatá, sledujte aj ďalšie naše podcasty, kde vlastne môžete nás aj vy inšpirovať nejakými témami, ktoré by sme mohli rozoberať. Máme ich bohate, ale veľmi radi budeme, keď Mirka odpovie teda aj na tie vaše konkrétne problémy, ktoré zažívate, prežívate alebo respektíve máte. Ja sa na tom veľmi teším, pretože tým, že sama mám vzdelávaciu agentúru a že školím dievčatá a pripravujeme ich aj do budúcna v pomáhaní aj pri rozvoji v podnikaní, teda že nie je to len o tom, že naučiť ich robiť nechty, ale teda sme ženy a ženy by mali držať pri sebe a pozbudzovať sa stále spolu zdieľať práve nejaký ten problém, ktorý nastáva niekedy počas tej práce a aj v priebehu toho života. Takže pre mňa to bude veľkým potešením, že spolu budeme motivovať a budeme odburávať problémy, práve to, čo vás trápi pri tých vašich prácach. Takže veľmi sa teším, kľudne môžete, dievčatá, aj do komentára napísať, ak vás trápi nejaký problém a pripravíme sa na to a určite vám pomôžeme. Ešte by som takú záverečnú otázku. Nejaké odporúčanie, alebo na čo si dať pozor, alebo rada, aby tie nechty naozaj vyzerali profesionálne a boli veľmi pekné. Takže pri tom dokončovaní, pri tých prácach, aby sme... Je to taká všeobecná otázka, tiež by som sa asi veľmi rozvyprávala. A možno, že práve pri tom dokončovaní je práve ten čas, ten problém, o ktorý som v podstate celý tento náš rozhovor vediem,
je práve to, že už tá klientka začína pozerať na hodiny alebo povie, že už musí ísť na autobus alebo proste čokoľvek, že už sa ponáhla, neudrží. Niekto napríklad nevie obsediť hodinu a pol v tom salóne. Ja si pamätám, keď ja som začínala prácu pred 15 rokmi, tak mi chodili klientky, radi si dali kávičku, posedeli, porozprávali sme sa a boli veľmi spokojné. A v podstate, keď je spokojná klientka, som spokojná aj ja a vždy som sa tešila do práce. Takže na toto netreba zabúdať, že ponúknuť aj tú kávičku, aby sa vám neponáhľala tá klientka a práve to dokončovanie je veľmi dôležité. Takisto, hej, že nie je to len o tom, že stanovím si ten čas a budem upravovať nechtové okolie, budem dávať modeláciu, techniku a potom čo? Potom už zistím, že fúha, za 10 minút už mi príde ďalšia klientka a už to nejako to dorobím, hej, rýchlo, aby to bolo hotové. Takže vedieť si rozplánovať tú svoju prácu, aby som sa do toho času vedela správne trafiť a naprogramovať si to všetko tak, ako to by to malo byť. Ďakujem veľmi pekne. Ešte by som rada spomenula to tým, že si lektorka. Ešte sa snaží byť pre tie svoje študentky aj taká mentorka. A teda prichystala si pre nás aj teda nejaké to školenie, alebo teda nejaké... Áno, máme rôzne. Ak sa teda bavíme o tom, že aké mám nové udalosti pre dievčatá, tak napríklad v bližších dňoch organizujeme so Slovenskou živnostenskou komorou napríklad Akadémiu podnikania, kde práve budeme aj s mojimi kolegynkami, s Alenkou Papírnikovou, Mariankou Kováčovou, budeme vlastne prednášať, nie len teda, nebudeme sa baviť len o nechtove, ale práve o tom rozvíjaní v tom podnikaní. Lebo sme ženy, mali by sme držať pri sebe a práve aj to podnikanie patrí do toho, aby sa nám darilo, aby sme boli v podstate úspešné. Takže máme veľmi veľa udalostí, napríklad potom týždeň na to máme vianočné posedenie v Trenčíne, v Nitre, produktové školenia, vo februári máme manikársky kongres, otvárame nové kurzy, takže toho je veľmi veľa. Takže bude mi veľkým potešením, že keď tie dievčatá budú sami zdieľať a budú nám tiež napomocné a dávať nám vedieť, že čo ich trápi, veľmi rada pomôžem. Určite áno. Takže dievčatá, určite nás sledujte, pretože pri tomto všetkom budeme a budeme sa snažiť všetky tieto skúsenosti, ktoré nám či už Mirka odovzdá, alebo dozvieme sa na týchto posedeniach, odovzdávať aj vám. Takže chcela by som sa veľmi pekne poďakovať za tvoj čas. Ďakujem aj ja. A dúfam, že ešte prežijeme veľa takýchto príjemných rozhovorov. Určite ja sa na to neskutočne teším a práve o tom, že toto posedenie nie je len o tom, aby sme sa rozprávali, ale práve naopak, aby to rozprávanie bolo plnohodnotné pre tie kočky a dokázali by sme vyriešiť určité problémy. Takže ďakujeme aj za váš čas a budeme sa tešiť aj na budúce. Kľudne nám zanechajte koment a veľmi radi odpovieme. Pa, pa, ahojte.